Na slovenskom území žili medzi Slovákmi aj príslušníci iných národov. Početní boli aj Nemci, ktorí v 13. storočí na pozvanie kráľa Bela IV. Začali kolonizovať územia vyľudnené po mongolských nájazdoch. Vytvorili sa tri hlavné oblasti ich sídel. Popri Prešburskej a Spišskej oblasti to boli najmä banské oblasti stredného Slovenska. Nemecké enklávy tu tvorili akési jazykové ostrovy, ktoré sa neskôr označili ako Hoherland, podľa nemeckých názvov obcí končiacich sa Slabikou Tou. Obsadili územie okolo Píly a Veľkého Poľa, široké okolie Kremnice, od Jánovej Lehoty po Hornú Štubňu a Pravniansku oblasť medzi Nitrianským a Slovenským Pravnom. Tu sa nachádzalo aj staroslovanské hradisko na Vyšehrade a územie doteraz nesie stopy spolužitia i nenávisti medzi oboma národmi. V Uhorsku mali karpatskí Nemci lepšie postavenie ako Slováci. To sa po vzniku Československa zmenilo. Zaostalé Slovensko sa snažili povzniesť učitelia z Čiech, ale do nemeckých oblastí prichádzali učitelia z českých Sudet. Zvyšovanie nemeckého národného povedomia sa postupne nieslo v znamení nacistického nacionalizmu a po začatí druhej svetovej vojny sa začalo aj medzi karpatskými Nemcami hajlovať a prejavovala sa nenávisť proti Židom. Keď v slovenských horách začali pôsobiť sovietskí partizáni, jednou z ich úloh bolo terorizovať nemeckých obyvateľov. Hromadné vraždenie nemeckých civilistov prepuklo počas SNP. Najväčší masakér sa odohral 21. septembra 1944 v Sklenom, kde zastrelili 187 mužov nemeckej národnosti. Celkový počet zavraždených nemeckých civilistov počas SNP nie je známy, potvrdené je vyše 600. Obyvatelia nedalekej Hadvigy vtedy zutekali a vrátili sa spolu s nemeckou armádou. Pod vplyvom Hitlerovcov vznikla nemecká domoobrana, ktorú sa pokúsili zapojiť aj do bojov proti povstalcom. Nastúpili odvetné zverstvá nemeckých fašistov a obdobie stupňovanej nenávisti medzi dvomi národmi na tomto území sa završilo tak, že povojnové spolužitie sa zdalo nemožné. Časť nemeckých obyvateľov odišla spolu s ustupujúcou nemeckou armádou, väčšina bola na základe Benešových dekrétov po vojne vysídlená. Obec Hadviga so stovkou domov sa takmer úplne vyprázdnila. Všeobecne sa tvrdí, že na Slovensku neboli Nemci tak vyhrotene nenávidení ako v Česku, kde po vojne povraždili tisícky bývalých spoluobčanov, ale vojnový úpadok morálky a pocity bezprávia a pomsty sa pretavili do ničenia majetku a rabovačiek. Hadvigy sa stalo miesto duchov.
Hadviga sa v roku 1954 stala súčasťou susednej obce Brieštie. Z nej sme sa vydali na pochod k Hadvige a ďalej na Vyšehrad. Tunajší Nemci boli katolíci a bližší ako evanjelickí spišskí Nemci im boli slovenskí katolícki susedia. Navyše, podobne ako oni, sa živili tradičným poľnohospodárstvom. Hadviga zabrala hornú časť údolia potoka Lúčky. Bývala pošta a konzum na dolnom konci osady slúžia ako rekreačné chalupy. Chalupári zabrali a upravili aj niekoľko hospodárskych stavieb. Napriek tomu, že sem údajne nevedie ani elektrina, rastie aj počet nových chalúb. Kostol nepoškvrneného počatia Panny Márie prežil, z cintorína pri ňom sa zachovalo len torzo. Vandalom neboli sveté ani hroby, ani interiér kostola. Vedľa kostola stála škola, ostali len schody, základy a stará studňa. Dom posledného obyvateľa osady bol postavený v období slovenského štátu. Nad ním stojí takmer storočná drevená zvonica. Bez zvonov. Vytúžená nová domovina karpatských Nemcov ostala nakoniec bez Boha a zničila ju ľudská nenávisť. Zo zlikvidovanej nemeckej osady je nahrebeň pohoria Žiar s krásnymi výhľadmi na slovenské hory len kúsok. Trochu ako výsmech pôsobí, že tadeto prechádza turistická magistrála s názvom Cesta hrdinov SNP.
peknými dubovými lesmi i ostromi hustých umelých smrekových porastov. A viacerými horskými lúkami. Rozsiahle odlesnené plochy sú aj pod Vyšehradom. Vyšehradským sedlom vedie Pravniánska cesta a na Vyšehrad sa stúpa po Priranči. Náučný chodník je obnovený. Najnižšiu časť hradiska obývali ešte v 15. storočí prenasledovaní bratríci. Aj odchod posledných obyvateľov Vyšehradu bol násilný. Ako nemý svedok násilia tu ostali len mlčanlivé biele skaly Vyšehradu. Tretie a druhé nádvorie predstavuje významné sídlo obyvateľov Veľkej Moravy. Chránili ich prirodzené skalné múry. Výšinné sídlo starých Slovanov je dobre zdokumentované, horšie sú na tom informácie o osudoch jeho obyvateľov. Na najvyššom brale stával stredoveký drevený hrádok. Bralo poskytuje vzdušné výhľady. Bez poznania krutých dejín pôsobí Bralo Vyšehradu povznášajúcim dojmom. Strmý výstup vylepšili novým chodníkom, ale aj tak sa nám na ňom Majka zatárala. Od Vyšehradu smerujeme už len najkračšou cestou do Jasenova na autobus. Skala útočiska. K
Krátky slnečný deň sa končí a nad Slovensko sa opätovne na dlhú dobu priháňajú temné mraky. Boli dobre informovaní tí ľudia. Ja som išiel počúvať. Cesta do minulosti býva často smutná, ale nie vždy nostalgická.